Počúvate Retro Klub. Nezabudnuteľné zážitky znamenali pre mňa veľké povzbudenie. Tamojšie kresťanské zbory, ich duchovný život, vrúcnosť, utrpenie. Viem, že raz sme tak aj za tamojšieho cirkevného tajomníka sedeli za stolom a s nami aj ukrajinskí a ruskí kazatelia a tak referovali. No ja som si odsidel 10 rokov a ja 15. A bol aj taký kazateľ, že 18 rokov bol na Sibírii vo vyhnanstve v hlbokom lese. Nevedel, že sa začala druhá svetová vojna, ani to, že už skončila. Po 18 rokoch ich potom prezmierne. Počúvate Retro Klub.